Pravidlá sú na to, aby sa porušovali. Alebo to si aspoň myslí tvoj mozog, keď počuje rázne nie. Vítam ťa pri Pipi, psychologickom pondelku. Tento fenomén sa volá Rómeo a Júlia efekt. Alebo psychologická reaktancia. Jednoducho tvoj mozog miluje slobodu rozhodovania. No a keď ti je niečo zakázané, tak vyhodnotí, že to je útok. A aby získal tú slobodu naspäť, tak normálne spraví taký trik na nás, náš vlastný mozog. Že tú zakázanú vec spraví omnoho lákavejšiu a atraktívnejšiu. Napríklad to tetovanie, čo ti zakázali rodičia, zrazu nad ním začneš neskutočne uvažovať a v niektorých prípadoch možno s tým tetovaním prídeš aj domov. Alebo sú aj také dvojice, že ten počiatočný vzdor napríklad rodín ich lásku naštartoval. Lenže výskumy ukazujú, že v priemere tieto páry majú omnoho väčšiu šancu sa rozpadnúť. Ale tento trik nášho mozgu nie je úplne zlý. Pretože ak máš správne nastavenie a niekto ti povie, že toto nedokážeš, tak ideš do útoku a nakoniec to dokážeš. Takže od dnes ja sa napríklad budem zamýšľať, že či chcem niečo, lebo to naozaj vo vnútri chcem, alebo je to preto, lebo rodičia povedali inak. To je bolo všetko a vidíme sa v pondelok.